Celý život som tvrdo pracoval. Pre môj národ, pre moju monarchiu. Odmala som uvedený k životu vojaka. Matka sa mi snažila odovzdať svoje životné rady a skúsenosti. Prišiel čas, kedy ich musím odovzdať ďalej. Je mi cťou pre vás pracovať. Smerujeme k lepším časom, tým som si istý. Mám okolo seba schopných ľudí a verím. Rakúska armáda nie je za posledný mesiac schopná previesť čo i len jeden učebnicový úkol. Tvoj otec sa zriekol vlády nie preto, že by ťa ľutoval, ale preto, že videl v tebe novú nádej pre túto monarchiu. Ide o vašu matku, jej komandovanie je neznesiteľné a zakazuje sa mi stretávať s našou dcérou. A dvorná etiketa sa stane súčasťou tvojho života. To oznámenie, že rakúska armáda už naďalej nie je schopná udržať svoje pozície v severnej Itálii. To znamená, že to územie je stratené. Nehráme sa na dogmatických byrokratov. Všetko sa dá urýchliť. Chcete, aby sa monarchiu zatiahlo do ďalšej nezmyselnej vojny a ešte k tomu v úlohe tretej strany? Milosť je zlá, pretože oslobodzuje všetkých tých, čo proti tebe zdvihli zbraň. Okamžite musím odcestovať do Šemru. Som veľmi rád, že sa nám spolu s našimi ruskými priateľmi podarilo spoločnými silami potlačiť vzburu a zachrániť monarchiu. Dúfam, že vo svojom pláne zohľadňujete aj všetky zničené mosty cez Dunaj a Tisu. Maďarský národ toto Maďarský národ si musí uvedomiť, že patrí pod moju vládu a je súčasťou mojej ríše. Bismarck slúbil, že ak mu pomôžem, bude pokoj. Bismarck je klamár a zradca. Morálnou úrovňou sa vám nemôže rovnať. Po 3 mesiacoch vlády mám rozhodovať o niečom, čo som len nedávno videl v knihách na akadémii.